Teraz sme sa už spavili prázdnych stĺpcov a prázdnych riadkov, takže naša tabuľka začína vyzerať o niečo lepšie. Čo nám to ešte trošku vadí, je asi to, že ako náhle sme aplikovali filtre, tak tie šípočky filtrové nám spôsobili to, že opäť nevidíme celé názvy. Takže poďme si opäť pripomenúť. Chceme všetky stĺpce rozšíriť tak, aby sme videli celý názov stĺpca. Takže ľavý klik na šedý trojuholník, presuniem sa medzi ľubovoľné dva názvy stĺpcov, napríklad BC, aby som videla čierne šípky od seba a urobím ľavý dvojklik, ťuk, ťuk. Tak, teraz už mám naozaj dosť pekný tento môj Excel hárok. Pozrime sa teraz spoločne na ďalšiu veľmi užitočnú fíčurku, ktorá nám teda pomáha si hárok prispôsobiť tak, aby sa nám s ním lepšie pracovalo. A predstavte si takúto situáciu. Chcete sa scrollovať vo vašom Excel hárku nadol, takže scrollujem sa. OK, vidím tu ďalšie informácie o ďalších mojich zamestnancoch, ale stratila som hlavičku. Hlavička sa mi vyscrollovala hore, takže nie som si istá, čo je toto za údaj, čo je toto za údaj, čo je toto za údaj. Takže našou úlohou teraz bude. Vieme urobiť v Exceli také nastavenie, ktoré nám pomôže, aby aj keď sa scrollujem smerom nadol, tak hlavička ostáva stále viditeľná. Existuje takéto niečo a nájdeme to na karte zobraziť. Na karte zobraziť nájdete možnosť, ktorá sa volá ukotviť priečky. A možnosť ukotviť priečky má v sebe ešte 3 podmožnosti. Ukotviť priečky, ukotviť horný riadok a ukotviť prvý stĺpec. Začneme s tou našou motivačnou možnosťou, že teda chcem sa scrollovať dole a chcem, aby hlavička, ktorá je v prvom riadku toho hárka, ostávala stále viditeľná. Takže v tom prípade je úplne jedno, kde na Excel hárku stojíte, ktorá bunka je aktívna. Stačí vybrať túto možnosť, že ukotviť horný riadok. Keď dáte ukotviť horný riadok, tak všimnite si, ako náhle sa scrollujem dole, tak hlavička ostáva stále viditeľná. Skúste si teraz bezo mňa analogicky vyskúšať takú možnosť, že chcela by som ukotviť prvý stĺpec tak, že keď sa budem scrollovať doprava, aby ten prvý stĺpec s tým idečkom zamestnanca ostával stále viditeľný. Skúste to teraz bezo mňa. Dúfam, že ste si vyskúšali, teda ukotviť prvý stĺpec. Ukážeme si to samozrejme aj spolu, takže ak chcem ukotviť len prvý stĺpec, opäť idem na kartu zobraziť. Je úplne jedno, kde v tom Exceli stojíte. A prejdete na kartu zobraziť, na možnosť ukotviť priečky a vyberiete si možnosť ukotviť prvý stĺpec. Tým pádom sa bude diať to, že za prvé stratíte ukotvenie riadka, na to si dajme dobrý pozor. Ak postupujem týmto spôsobom, strácam ukotvenie prvého riadka, ale získavam ukotvenie prvého stĺpca. Takže môžem sa scrollovať doprava, ale ten stĺpec A s tým idečkom stále ostáva viditeľný. No a teraz vás napadne určite otázka, dobre, čo mám ale robiť, ak chcem ukotviť aj prvý riadok, aj prvý stĺpec? Alebo čo mám robiť, ak chcem ukotviť prvé 2 riadky a prvé 3 stĺpce? Lebo to sú všetko veci, ktoré v praxi potrebujete. Takže ideme sa pozrieť, ako na to.